Vítam vás pri prvom jedinečnom videu s názvom Johanové kvízy. Pripravili sme si špeciálny koncept 5 tém. Každá téma obsahuje 5 otázok s tým, že 4 otázky majú 10 bodov, jedna bonusová otázka má 20 bodov. Takže prvou otázkou o 10 bodov začína Tomáš. V ktorom roku sa skončila druhá svetová vojna? Za A 1945, za B 1918, za C 1939. Takže ako inteligent, tak viem, že 1939 začala a skončila 1945, takže za A. Je to za A 1945. Správne, máš 10 bodov, kurva! Andrej, vítam ťa tu prišiel si zo západného Slovenska. Andrej, ktorý rímsky cisár postavil slávny Koloseum? Alebo kto sa podielal, hej, z tých cisárov? Julius Caesar, za B Vespasianus, za C Augustus. Ja by som typol za A. Za A Julius Caesar, ste si istí? Zlá odpoveď! Prečo on mal vojnu vyjebanú a ja mám nejakého Cezara? Augustus som ti vral, ty kokot. Budem mať iba 5 bodov, ani Augustus to nie, takže... Ako sa volala prvá žena, ktorá získala Nobelovú cenu v roku 1903? Za A Maria Curie, za B Matka Teresa a za C Jane Addams. Poprosím. Za B Mária Terezia. Ty si jeblý! Ty si jeblý! Aby som mohol upraviť, Mária Terezia ani nebola možnosť, bola tam Matka Teresa. Tak matka. Ale nevadí. Maria Curie A, odpoveď A. Ktorý rok je považovaný za začiatok Veľkej francúzskej revolúcie? Za A 1789, za B 1815, za C 1750, poprosím tvoju odpoveď. Môžem počuť ešte raz odpovedať? Podľa mňa. To nevieš, kámo. Poprosím ticho, super. To bude rok 1815, odpoveď B. Odpoveď B je úplne na piču, lebo je to 1789. Čo? Ja som chcel odpovedať. Bohužiaľ, moja chyba. Ja som chcel odpovedať. 789, ty kokos. 879. Tam nebola ani odpoveď. Taká ani nebola možnosť. Siebli. V ktorej krajine v 20. storočí vyhlásili vojnu emu vtákom a prehrali, lebo vtáky boli príliš rýchle? Za A Austrália, za B Nový Zéland, za C Južná Afrika. Poprosím tvoju odpoveď. Nový Zéland. Sa s kým poradiť, ty priebaný? Nový Zéland, je to nesprávne. Chcel by super odpovedať? Ešte raz môžem počuť. Nie, ani kokot. Tak je to Južná Afrika. Je to nesprávne. Ty priebaný! Ďakujeme, postupujeme do druhého kola. Kill or be killed is my name. Ktorá z následujúcich postav havarovala na aute v druhej sérii vo Walking Dead? Maggie, Lori, Carol. No. Lori. Je to správna odpoveď! Kurva! Povedal som si to, počul si? Nepovedal si. Kto povedal Andrej, aby zavraždila guvernéra v jeho spánku? V tretej sérii konkrétne. Ak chceš, môžem ti to zopakovať. Nie, dám za C Mission. Za C Mission. Je to nesprávne. Super. Bol to Rick Carroll. Carol je správna odpoveď. Andrej získava 5 bodov. Máme tu na tretiu otázku z môjho milovaného seriálu Walking Dead. Akú prezývku dal Negan postave Maggie pred aj potom, ako vypukla vojna medzi všetkými komunitami? The Widow, The Shadow, za C The Avenger. Je to za A The Widow. Za A The Widow je správne a Andrej získava 10 bodov. Počúvaj, neviem, či mi ten bicak nenarastá. Ja to mám v piči. Prosím, zazumujte na kameru na balkón. Pozrite na to, ako musí kúkať svoju frajerku do piči. Cítim trošku závisti. Ale nie, veď ja som povedal, že tam medzi tým... Filip do piči, tam má voľný plot, tam by sa zmestil na tom krátkom aute. A tak čo? Čo ma nepočúvate ako kominčania do piči? Nech ustojí. Mayday. Kámo, idem to ja zaparkovať. Mám to zaparkovať? Kto pomôže Rickovi obrániť väznicu? Pred chodcami potom, ako padol plot v 4. sérii?
I ain't gonna lie, I'm getting cooked. Keď nastala chrípka, môžem zopakovať. Ako správny fanúšik The Walking Dead, takzvaný živý mŕtvý. A on sa otočil a ona sa potom na ňo vrhla. Glenn, Bčko. Bčko ako Glenn. Bčko Glenn je nesprávna odpoveď. Nikto nemá rád kokotov. Pokiaľ ma pamäť nešáli. Karl Zace. Je to tak, dámy a páni? Ale ja Je to správna odpoveď! Andrej získava 5 bodov ďalších. Uhádni meno epizódy 7. série 7. dielu. Sing me a song. Heart still beating. Zace, how it's gotta be. Ešte nezopakujem, možno som... Ty koko, ty nevieš. Zabe. Zabe, how it's gotta be. Heart still beating. Je to nesprávna odpoveď. Poprosím tu na supera, ak chce odpovedať. Za A, sing me the song. Za A, sing me a song je správne. A postupujeme ďalej. Viete mi povedať, čo znamená trenches? Trenčín, ale zase zakopitý priebami. Battlefield 3. Nie? Ani nie. Exquisite. Yes sir! A toto nepríjmame. Obidvom strávame 10 bodov, či sme na 30-10. Hard Rika, kámo, daj mi 5 bodov. Počúvate. Niko Benz, ty koko. Pozri sa do kamery a povedz som koko, prosím. Ja ako nie? To pipneme, ale necháme. Podľa mňa to Zabe Douža od Central C. Bariéry zničil, prešiel cez. Aha. Hladný je každý môj pes. Získavaš 5 bodov. Čítal som vám 10. V ktorej časti populárnej série hier Far Cry Filip šikanuje sama? Podľa mňa je to Far Cry 5. Ale jebe ti uši. Správna odpoveď, Far Cry 5. Koľko dielov má naša prvá Minecraft séria, ktorá vznikla cez COVID? Došlo tam následne k obrovskej hádke, tragédii, nazvite to ako chcete, dámy a páni. To pič. Ty si retard, ale samo. Musel som to spraviť. Chlapi, zachránil som, hej. Za A, 5. To je nesprávne. Poprosím tu na super, ak chce odpovedať. Za mňa je to C4 diely. Je to správna odpoveď. Kámo, mám piči tvoje. OK. Záznam. Minus 20. Približne 8 rokov dozadu som vydal video, kde hrám teda Face It s Denisom a hral proti nám turecký streamer. Aké bolo jeho meno, dámy a páni? Za mňa je to A, kuzu kuzu. Dámy a páni, je to správna odpoveď! Komu Denis vynadá na Keiichi? Citujem. Prečo nezavrie dvere ten kokot? Môžem bez odpovedí. Môžem bez odpovedí. Za 20 bodov môžem bez odpovedí. On to číta! Bez odpovedí môžem za 20. Môžem bez odpovedí za 20. A je to Filip Hajdovci Johannis do piči. Prečo nezavrie dvere, koko? Ja som to bol. Jaj? Čo ti jebe, Filip? Je to správna odpoveď za 10 bodov, ďakujeme. Koľko je to presne rokov od toho, ako vzniklo legendárne video 4-ročný rozdiel Marabova? Za B5, dobrý tip. Za B5? Dobrý tip. Povedz si. Ako ja som Marabolo, keď tak? Dobrý tip, kámo. Chceš tam pôjdeš piť, alebo ideš tu sedieť? Ja, ty koko! Štvoročný rozdiel Marabola. Zjebli, ale koľko dozadu to vyšlo, ty priebaný. Oj, bola to správna odpoveď 5 rokov. On nevie, čo hovorí. To sa volá video, štvoročný rozdiel Marabola. No, takto. Však to povedal, ty kokot. Kámo. Aktuálne je to 9 rokov od toho, ako Samo nie je dobrý vo World of Tanks. Máš iba 3 šať? Ktorá hora je najvyššia na svete? Ty kokot. Šebráč! To si dal, kámo, pre ľudí z pomocnej školy. To bude za... Ako vidíte, tak s 95 bodmi tu na vyhráva Andrej. Maria Terezia. Mária Kerry. Týmto pánom tu postupuje súťažiaci do ďalšieho kola MMR Andrej Anime Kokotko!